No a ešte si urobíme záber na Paríž, hlavná ulica Champs-Élysées z výšky, z monumentu víťazstva, postavený pre príležitosti víťazstva Francúzska v prvej svetovej vojne. Táto hlavná ulica je neskutočne rušná, ale je to veľmi pekné. V pozadí je galéria Louvre. No a keď kameru otočím ešte troška doprava, tak sa nájdeme na Eiffelovku. Tu kanadský turista Adamko, zameriavač. Adamko, našiel si tam nejakú peknú francúzsku? Vidím Egypt. Nepozeraj im veľmi pod sukňu. To nefunguje.